Odlietam dneska akurát na Cyprus a rozhodol som sa, že to takto celé to komentujem. Takže aktuálne som v Žiline, takže smer Bratislava a to Viedeň. Zajtra let. Som sám zvedavý, že čo to bude. Necháme sa prekvapiť. Som v podstate vo vlaku do Bratislavy. Jediná vec, čo obľúbujem na vlakoch je to, že môžem ísť vlastne do tejto first class triedy, kde to je kľudnejšie, pohodlnejšie a celkovo môžem sa sústrediť na prácu. Aktuálne tu mám ešte nejaké veci, čo sa týka nejakých content ideas a celkovo finišujem scenáre pre Jara Chrapka. Kto nevie, tak vlastne Dedoles, hej, tak pre jeho brand robím akurát scenáre. Vôbec neviem, ako pojmem tento vlog. Chcem to urobiť takým štýlom, že to bude aj zábava, aj hodnota. Veľa ľudí sa často inšpiruje len vo svojom odvetví, nielen čo sa týka nejakých ideas, ale aj taktiež aj formátov. Ja by som chcel v podstate ukázať, že ako napríklad ja pri tom troška ináč rozmýšľam. V podstate môžeme vidieť teraz profil tohto tvorcu a ja sa často aj pozerám na iné odvetvia, či už je to napríklad fitness, môže to byť aj rôzny fashion brand, lebo v niektorých odvetviach sú niekedy niektoré formáty o dosť skôr a o dosť popredu. To znamená, že keď ja dokážem odtiaľto vyťahnuť nejaký formát alebo nejakú tému, ktorú viem pretransformovať ja napríklad pre Jara, hej, pre business, HR, management a tak ďalej, tak mám veľkú ako keby konkurenčnú výhodu v tom, že budeme prví, ktorí to tu urobíme a budeme vlastne industry lídri, hej. Toto je veľmi zaujímavý koncept, áno. Nikdy v živote to nebolo použité v content marketing niši. Teraz to tento chalan videl to v podstate v nejakom inom odvetví a previedol to do toho svojho, hej. Formát dostal ten, že odpovedá na otázky a je vlastne pripojený na detektor lži. Takže asi tak nejak. Sám neviem ešte, že ako to tu pojmem. Nechcem v podstate nič skrývať, chcem nech to je čo najviac autentické, najviac random a najviac raw, aké len môže v podstate byť, hej. Ja sa idem pustiť do práce a vidíme sa potom v Bratislave. Dobre, takže vidíme, že tu máme fajné masíčko, jak sa vraví. Troška to tu len rozpitváme, jak sa vraví, akože podľa mňa top strop. A objednali sme vlastne druhý preto, lebo keď sme točili prvý, tak sme to natočili bez mikrofónu. Takže je to vlastne investícia do tohto celého. K tomu aj druhé pivo, lebo však bez toho by to nešlo. Chceš povedať pár teplých slov? No, tak mi ty musíš povedať, že ktorý ti chutil viacej, lebo ja teraz neviem. Takže môžeme ísť do toho a teraz už takzvaný business, čiže odmietol steak, lebo ide riešiť biznis. Takže cesta ďalej pokračuje. Cca 3 hodinky ráno, zase presúvačka do Viedne, takže som zvedavý, ako celý tento deň ja zvládnem. Ja som citlivý veľmi na spánok a jedlo. Aktuálne mám spánku úplne že minimum, 20 minút som si zdriemol, potom som sa tu presunul, no a teraz už hovorím, už sa presem na letisko, možno sa už len takto, že zjavíme na Cypre a hotovo, vybavené. Už som oficiálne na Cypre, let bol dosť dobrý, celý som ho prespal, nemôžem sa ani čudovať, že som ho celý prespal, išiel som spať, že ani nie o 1 ráno asi a o 2 bol budík, aby sa všetko stihlo, takže nemôžem sa vôbec čudovať, ale nesťažujem sa. Hovorím, energy je dobrá, uvidíme ešte keď sa najem, tak to bude ešte lepšie. Takže tak, čiže aktuálne som tu na letisku a budem to točiť viac menej random. Povedal by som, že dobré ráno, aj keď je taká nekresťanská hodina, že 4:30, som musel dať, že 1,5 hodinku spánku a padlo mi to akože vhod, strašne ťažko sa mi preberalo, som podľa mňa ešte viacej rozbitý ako predtým, ale som už na úbytku, už som sa bol aj najesť, bol som aj na promenáde. Úbytku asi nebudem nejako detailne ukazovať, není tu moc čo ukazovať, je to klasické Airbnb. Ten výhľad je tu viac menej celkom slušný. V podstate bývam priamo, že v centre. Pôjdem pravdepodobne troška na pláž, ešte asi niečo porobiť, nejaký príspevoček na Instagram. Uvidíme, čo ešte dnešok ponúkne. Takže teraz tu máme ďalšiu fázu a to je v podstate práca. A čo idem v podstate robiť je to, že vytvoriť teraz karusel cez Claude, aby som to mal v podstate rýchlo a aby som to mal jednoduchšie ešte, tak ja čo doporučujem robiť je to, že využívať to, že už mi napríklad fungovalo dobre nejaké reelsko, v podstate z toho reelska len urobím karusel. Áno, úplne jednoduchá myšlienka, využijem overený formát. Veľa ľudí ako keby často zabúda proste, že čo ten človek alebo čo ten daný tvorca postol
Proste keby som sa hoci koho spýtal takto na druhej strane, že čo videl včera na Instagrame, tak nikto by v podstate nevedel. Takže preto idem toto urobiť, postnem to a potom po zvyšok večera už vlastne nejaký chill. Dobre, takže máme tu vlastne prvé teplé jedlo domácej kuchyne, čo sú takéto, že karbonárky. Ja som brutálne zvedavý, že ako to bude chutiť. Dostal som k tomu vlastne aj sejra. Takže som ako brutálne zvedavý a chcem urobiť takýto, že jak sa to povie, že taste test, či ako sa to dneska hovorí. To je dosť dobré. Dám tomu 10 z 10 a idem to celé schváľovať teraz. Takže životný update. Nešiel mi nabiť Mac teraz večer, takže potreboval som si zohnať redukciu asi o 10. večer. Sú tu také akože minimarkety, niečo ako je u nás Jednota, nie? Ja že dobre, že pôjdem tam, že na náhodu, že možno to tam naozaj bude a mám to, takže dúfam, že sa mi to podarí pojazniť, že si nabijem Mac, všetci budeme spokojní a vidíme sa zajtra. Práve som dokončil raňajky, dal som si, že avokádový toastík s vajíčkami, bol dobrý, no a už je piatok, čaká ma zase nejaká taká prácička, dostávam nejaké content ideas a tak ďalej, čiže pre klientov, čo v podstate oni potrebujú, tak to im urobím, hej, ale väčšinou sa to týka celkovo len toho contentu. No a vlastne potom sa presúvam večer, na 6. mám byť v Limassole, lebo je tam taký event, na ktorý som sa dostal, takže som zvedavý, že čo v podstate za ľudí tam stretnem. Viem, že ten event bol obmedzený aj nejakou kapacitou, aj boli nejaké podmienky, že normálne som musel vyplňať ako nejaký typeform formulár, kto to pozná, tak vie. A na základe toho som sa tam v podstate že dostal, čiže nebolo to také, že kúpiš si listok a hneď ideš, hej. Takže som zvedavý. Idem teraz dať nejaký deep work, vidíme sa, počujeme sa, píšeme si, voláme si potom. No. Už máme aj fáro takzvané, Toyotku Yaris. Jeden problém, čo je to, že volant je na opačnej strane. Toto keby Moňo videl, dúfam, že to uvidí, že šoferujem na pravej strane, tak to by bol koniec. No a ešte bonus je to, že nielen, že volant je na pravej strane, ale na Cypre sa jazdí ešte aj po ľavej strane. Takže som brutálne zvedavý, ako to teraz odšoferujem do Larnaky. Dúfam, že so žiadnou újmou a uvidíme, ideme na ten event a vidíme sa tam teda. I've been throw up the sex in and I can put you in. I can put you in. Dúfam, že ma bude počuť, musím to natočiť takto rýchlejšie, pretože... A neviem ako opísať svoje pocity z toho, že čo sa tu deje. Proste tu sú takí high value ľudia. Dostal som sa tu vďaka tomu, že proste poznám chalanov z Create Content Clubu, že robím s tými chalanmi z Create Content Clubu. Viacej ma v podstate takto aj baví sa spoznávať s tými ľuďmi, ktorí sú proste zo zahraničia, lebo viem, že ja som tu proste úplne nízko a oni sú proste v stratosfére úplnej a proste oni sa so mnou bavia, hej, spoznáme sa, vymeniame si kontakty a tak ďalej. A zase to, že ja tvorím ten content na tie sociálne siete, ma vlastne dostalo na toto miesto, hej. Keby som netvoril ten content, tak v podstate sa nespoznám s chalanmi z Create Content Clubu, hej, nehajrnú si ma a nie som proste tu, čiže jedna vec proste doplňa tú druhú. Aj keby proste zmizli, dajme tomu klienti, neboli by peniaze alebo hocičo, tak v podstate ten kontakt, ktorý ja tu získam a to, že poznám niekoho, je o dosť dôležitejší pre mňa a vie mi viacej pomôcť ako hociaké peniaze, takže ja len toľko k tomu, ja ešte možno doplním nejaké zábery z tohto, ale neviem, viacej k tomu nemám čo povedať, akože vyzerá to tu, že brutálne. A tuto za mnou sú v podstate všetci ľudia, ktorí medzi sebou networkujú, poznajú sa, kamarátia. Proste je to insane a ja neviem ani čo mám k tomu viacej povedať, idem sa asi im venovať a toto je sen, ktorý som niekedy sníval, keď som bol zavretý v izbe v Žiline a vďaka tomu, že som postoval, tvoril content pre seba, pre druhých ľudí, tak to ma dostalo tu, hej, takže proste nič nie je nemožné podľa mňa a stačí len makať a ono to príde.
Dobre, takže už idem vlastne naspäť z toho celého eventu. Neviem ani, čo mám k tomu povedať, bolo to brutálne dobre, proste tí ľudia, čo tam boli, to, čomu sa venujú, to, že som si tam s každým vedel pokecať a tak ďalej. A každému by som doprial zažiť to, že úplne ináč sa baví s tými ľuďmi, ktorí, som si myslel, že to budú presne ľudia, ktorí sa nebudú chcieť baviť, alebo že budú takí, že nie moc priateľskí, ale práve že naopak, každý došiel za každým, každý sa s každým bavil, vymenil si WhatsApp, Instagram, proste brutálne niečo a takéto niečo, keď bolo na Slovensku, tak je to akože úplne, že topka a hovorím, len tento hotel, v ktorom to je, hovorí za seba. Tuto môžeme vidieť gorilu, hej. Toto je vlastne Rico McLaren. Potom tu máme vlastne takéto Lambo. Takže určite ako to hlavné posolstvo, čo si z toho nesiem, je makať viacej, spoznávať viacej takýchto ľudí, lebo ten dobrý kontakt je za mňa o dosť viacej ako hocičo proste, hej. Keď sa niečo posere alebo niečo viem, že sa môžem tým ľuďom v podstate ozvať, hej, že sme už viac menej kamoši a vedia mi pomôcť s určitými vecami, áno, takže som milo prekvapený z toho, aké to bolo a ako som sa zabavil a určite to stalo za to. Určite na ďalší takýto event, ktorý tu bude, pôjdem zase znova a sa mi zdá, že budem na Cypruse asi častejšie. Čo sa týka dneška, to nejaké plány extra, nie si. Potom sa mám vlastne stretnúť s Alefirm, to je vlastne ten kumpan zo včera, poberajú sa pičo ja, ale pre zahraničie a ich profil vlastne Create Content Swap. My sme sa vlastne takto stretli na Instagrame a vlastne ten môj personal brand ma dostal aj na ten event, na ktorom som bol včera. Dostal ma vlastne do kontakty s nimi, my už pred tým eventom vlastne spolupracujeme už dlhšie, my sme to asi 2-3 mesiace. Môžeme sa ešte pokochať takto. Čo tu je? Tu je nejaká pevnosť. Idem tam takto peši. Vidno, že ľudia tu často chodia takto peši, takže im to nerobí nejaký problém. Takže dneska predposledný deň na Cypre, jak sa vraví. Včera som toho moc nepotočil, ale long story short, jak sa vraví. Alebo short story long. Včera sme vlastne boli aj s Alessiom a s jeho priateľkou. Boli sme takto všetci vonku na obede, potom sme dali nejaké kafe, troška sme popracovali a tak ďalej, čiže sumé sumárov som viac menej tak oddychoval. Dneska som v podstate, že tu. Môžeme vidieť, že ako brutálne, dúfam, že to tam je dobre vidno, ako je kryštáľovo čistá tá voda. Mali by tu desika byť aj korytnačky nejaké. Uvidíme, zatiaľ je akože dosť zatiahnuté, ale slniečko svieti, je tu asi takých 25-27 stupňov, takto v apríli. Idem sa kochať výhľadom, to ako to vyzerá, no musím to ešte raz ukázať, to je extrém, akože top strop podľa mňa, top strop. No, už máme okoštovanú aj vodičku. Hodnotím ju z 10 by som nedal takých 6 podľa mňa. Takže nesvieti slnko, čiže je troška studenšia. Korytnačky som nenašiel. Takže tak, ale už vidíš, že aj slnko troška vylieza z dvora, tak si myslím, že to bude lepšie, ale na tých, kto by chcel ísť na Cyprus, sa okúpať, to je podľa mňa pohoda. OK, kamoši, takže ja už sa takto ozývam tuto zo Žiliny, môžeme vidieť. Dneska som vlastne už moc netočil nejako vlog, lebo ráno bolo troška hektické. Jednak kým som našiel ako keby takéto parkovanie, kde vrátiť požičané auta, no, tak to bolo také, že dlho to trvalo, potom vlastne ponáhľačka na gate a tak ďalej, lietadlo potom nakoniec ešte meškalo, hej. A tým, že som letel do Viedne, tak som sa musel v podstate presunúť do Bratislavy, potom zase z Bratislavy do Žiliny, hej, takže samotná tá cesta bola náročná, ale chcel by som toto celé vlastne zhrnúť takouto myšlienkou, ktorú si odnášam z toho celého, ktorá ma vlastne namotivovala ešte viacej pracovať na sebe, a to bolo ako keby to, že často mi veľa ľudí hovorí to, že OK, že ja by som chcel byť možno v tej pozícii, ktorej si ty, že ide ti to, darí sa ti, hej, toto vieš a tak ďalej, taký a taký úspech. Hej, a mne to akože lichotí, ale ja sa vždycky snažím držať tak ako keby pri zemi. Tam som si to úplne že tak uvedomil na tom evente, kde boli proste ľudia, ktorých biznisy proste robia 100 000 mesačne, hej. A ja som sa mohol do takéto spoločnosti dostať, popýtať sa ich, proste vymeniť si kontakty a tak ďalej. A to je ako keby pre mňa, alebo také hlavné posolstvo na záver celého tohto takého day in the life, alebo day in the week, ja ešte neviem, ako to nazvem. Toho, že pokiaľ si v podstate nejaký, že najchytrejší alebo najlepší v miestnosti nejakej,
tak si pravdepodobne v zlej miestnosti, hej, takže takto by som to asi celé zakončil, no a určite by ma zaujímal aj potom celkovo takto váš názor na toto video, ako sa vám páčilo, hej, kľudne ak máte nejaké otázky, hoci čo sa môžete spýtať do komentárov. Určite nás čaká ešte jeden takýto nadúpaný event koncom mája, ale ešte nebudem viac prezrádzať, ale bude to mega, takže tak. Tam vás určite tiež vezmem, potočím z toho niečo. Zatiaľ sa majte, držte sa, hlavne tvorte content, lebo to je to, čo vás dostane na tie najzaujímavejšie miesta ku tým najzaujímavejším ľuďom. Držte sa, čaute.